nežiadaj kráľovať, keď nechceš slúžiť a seba obeť dať pre Božiu česť. V Kristových šľapajach deň čo deň chodiť, pohanu, potupu, preňho niesť. Len napred, hrdinne, nikdy krok naspäť, víťazne, zmužilo, vždy v boja. Za tým, čo opustil, ani len obzrieť. Nesmieš sa tak velí Vodcu hlas. Koruny čakajú víťazov čaty, rytierstva jasajú v ústretí. Uvítať príde ich Kristus kráľ svätý, zaletia do večnej slávy.